Mladý žiak stal pred dverami majstrovho domu. Váhal. Ruky sa mu mierne triasli a dých mal plytký. Bol vzrušený. Plný emócií, ako by niesol bremeno, ktoré bolo ťažšie než jeho vlastné telo. Nesmelo zaklopal. Ďalej ozval sa pokojný hlas znútra. Majster sedel pri stole, v rukách knihu, ktorú práve čítal. Keď zbadal žiaka, pousmial sa. Vidím, že ťa niečo veľmi trápi. Majster. Mladík prekonal svoju bázeň pred majstrom a len tak zo seba vyhrkol. Jeden z tvojich priateľov o tebe hovoril veľmi zlé veci. Povedal, že si... Počkaj. Majster zdvihol pokojne, ale rázne svoju ruku. Nie rozkazovačne, ale dosť na to, aby rýchlo zastavil prúd mladíkových slov, ktoré chcel naňho vysypať. Mladík stíchol. Skôr než mi povieš tú novinu, pokračoval majster veľmi pokojne. Preosial si svoje slova a tú novinu cez 3 sitá? Cez čo? 3 sitá? Zopakoval žiak zmetene. Majster sa spoza stola postavil a pomaly prešiel k oknu. Pozrel sa von oknom a potom k mladíkovi. Prvé si to je, pravda, povedal a zadíval sa mu do očí. Vieš s istotou, že to, čo mi chceš povedať, je naozaj pravda? Mladík sklonil pohľad. Nie, vlastne ani neviem. Len som to počul a povedal mi to sused, že takto o tebe hovoril tvoj priateľ, majstre. Majster prikývol a usmial sa. Bez hnevu, bez súdu. Dobre, tak použijeme teda druhé sito. Odmočal sa. To, čo mi chceš povedať, je dobré? Pomôže to niekomu? Mne, tebe, svetu? Nie, vyhrkol mladík. Hlas sa mu však mierne zlomil a už pokojnejšie povedal. Nie je to dobré. Je to kruté. Veľmi by ťa to zranilo a ublížilo by ti to. Majster sa znovu usmial, ale tentoraz v tom úsmeve bolo niečo hlbšie. Dobre teda. Poďme tú novinu preosiať ešte cez 3. sito, a to je, či je to naozaj nevyhnutné, aby som to poznal. Musím a mal by som to naozaj vedieť. Nastalo ticho. Dlhé. Ťažké. Nie, zašepkal mladík. Vlastne vôbec nie. Majster sa vrátil k svojmu stolu a opäť si sadol. Pozrel na žiaka láskavými očami a povedal. Tak teda, povedal, ako by zatváral starú knihu. Čo si mi to chcel vlastne povedať? Mladík cítil, ako z neho spadlo napätie. Ako by niekto otvoril okno v jeho hrudi. Poznal svoju chybu, ale toto poznanie ho nezahambovalo. Pozrel na svojho majstra a úprimne povedal. Vlastne už nič. Majster sa na ňo pozrel s ešte väčšou láskavosťou a pokojne dodal. Vidíš, slová, ktoré nie sú pravdivé, dobré a ani nevyhnutné, nemajú silu ublížiť, pokiaľ im ju sami nedáme. Potom opäť otvoril svoju knihu, z ktorej čítal a dodal. A teraz choď v pokoji. Pamätaj, že nie každé slovo si zaslúži byť vypovedané a vypočuté. Kým budeš chcieť niečo povedať, dať poučenie, vyjadriť svoj názor, radu alebo kritiku, vždy to preceď cez tieto 3 sitá. Uvidíš, aký pokoj a radosť vstúpi do tvojho srdca. Lebo nie všetko vypovedané buduje vzťahy a nie všetko druhým osoží. Mladík odišiel síce tichší než prišiel, ale múdrejší. Nie preto, že by nemal čo povedať,
ale preto, že pochopil, že niektoré slová je lepšie nechať nevyslovené. A tie slová, ktoré tak veľmi chcel povedať svojmu majstrovi, zostali tam, kde nikdy nemali vzniknúť. A tak stratili svoju vážnosť. Nevyslovené stratili svoju moc. A to moc niekomu ublížiť. Nenašli cestu k druhému. A tak sa rozplynuli v tichu, kde slová, ktoré nemajú pravdu, dobro a ani zmysel, napokon zahynú.